Prvú časť výroby náramku bude zlatník robiť na tzv. Kopacom lise. Je to ťažký kovový mechanizmus, ktorý pomocou raznice razí jednotlivé časti náramku. Pred začatím sa do lisu upevní raznica a podľa výberu zákazníka zvolí vhodný tvar článkov, z ktorých sa náramok bude skladať. K výrobe je nutné mať niekoľko desiatok razníc, ktoré určujú tvar jednotlivých článkov náramku podľa priania zákazníka. Kým sa však začnú raziť jednotlivé časti náramku, je nutné pripraviť si samotný plech, v tomto prípade strieborný, z ktorého sa jednotlivé články budú strihať. Plech sa valcuje až do požadovanej hrúbky. Keď je kopací list nachystaný spolu so strieborným plechom, začnú sa vysekávať jednotlivé články náramku. Ako môžete vidieť na zábere, zlatník doslova kopne do spodnej časti lisu a sila sa pomocou mechanizmu prenesie do raznice, ktorá článok vyrazí. Tieto články sa kedysi vyrezávali ručným pilovaním, čo znamenalo nepresnú a hlavne časovo náročnú prácu. Vyseknuté články postupne padajú do nádoby, odkiaľ si ich zlatník vyberie v základnej podobe. Do takto vyseknutých článkov sa ďalej musia vyseknúť spojovacie diery, aby sa do nich dal navliecť spojovací kontrakrúžok, pomocou ktorého sa články spoja. Keď už sú články vyrezané spolu so spojnými dierkami, prichádza fáza ich tvarovania, aby bol náramok pekne prispôsobený na ruku. Používa sa na to takáto valnica, do ktorej sa článok búží a železným valcom sa pomocou kladiva vylisuje do oblého profilu. Aby sa jednotlivé články mali čím spojiť, zlatník si pripraví strieborný drôtik, ktorý si najskôr vylisuje vo valcni.
Zmotá si ho a pre dobré spracovanie ho vyžíha. Žíha sa dovtedy, kým neščervená. Ako náhle je v požadovanom stave, namočí sa do liehu, kde v zápätí zmäkne a môže sa použiť na ďalšie spracovanie. V ďalšom kroku sa strieborný drôtik natočí okolo medeného jadra, z ktorého sa podobným spôsobom ako pri výrobe reťazky budú vyrábať spojovacie očká, tzv. Kontrakrúžky, ktorými sa spoja jednotlivé články náramku. Namotaná špirála sa bude postupne rezať, čím vzniknú jednotlivé kontrakrúžky. Keď je narezaný dostatočný počet krúžkov, jeden po druhom sa musia narovnať, aby sa jednotlivé konce dali pekne spojiť. Krúžky sa postupne použijú na spájanie jednotlivých článkov náramku a zaletujú sa. Po spojení všetkých článkov a osadení uzatváracej skoby sa náramok stáva dokonalým, ručne vyrobeným dielom zlatníka.